Chceš výjsť na tú skalu, lebo tu je, vidíš toto? Tu chytíš rameno, keď pôjdeš kolesom na to dolu. Tu len ísť tak a snažiť sa na tú skalu ísť behnúť. Alebo, ešte možnosť, kolesom, ale tu musíš ísť na to. To nevidno tak, keď ono vie, aký to je strmé. Keď sa pozrieť dole. Ja viem, ale tak vieš, keď toto. Toč, Peťo, toč. Radek napni, je. Trošku cúvni, skúsúnu trošku. Dobre, stoj. To sa nepohne. Máš motor jak patro a nevíš sa s tým pohnúť. Nie je odtrhnutý, tak ty ukážu. Pomaly, lebo skály má za tebou. Dobre, plán B, skús. Z druhej strany, tak to dolu. Dobre, to spodok ako pohoda. Ale za sebou má skalu. Môžeme to brávať? Janči, tu len dopredu a musíš nahor. Výroba kameniva drveného. Ľavý, tak jak ideš. To nevyjedete. Ani jeden. Števo, kde si? Števo má lepšie gumy. Ty máš lepšie gumy. A teraz tu až to, Že prehodíme gumy, daj to na jaký ako, že však ty nejdeš? Prehodíme gumy. Pomaly, Peťo, vyrovnaj. Vyrovnaj trošku. Tak. Vyrovnaj, vyrovnaj. tu na koleso na sebe. Toč opačný, toč, plníš. Poď, vyrovnaj. Poď. A opačný daj, doľava. Doľavaj sa, keď takto tu zahrá. Poď, ľavý. Dobre, vyrovnaj. Dobre, pravý. Vyrovnaj. Môžeš ešte polo praja. Fuj, to je smrad. Čecho dole. Poď tam, jak si bol, dozadu. Daj na viak, tú otyčku. Na viak, tú otyčku. A tuto ber viacej na tú stranu. Tak dá, asi radši. Však počkej. Magore. No, skřípe ti to. Tento je hroznejší ako. Ale keď sa môžeme ísť, tak tam. Počúvam. Dobre, poďme.
Ty vole. Daj pravý. Jako prost. Pravý a pôjdeš dozadu. Pravý a dozadu. Daj tam kľudne. Seď v klidu. A ešte ho liskyni. Au. To zás bude kdenieť. To na zabití. Vlado, pozri tie skaly, tam ešte môže? Môže, ale mal by točiť doľava smerom. Nie, ešte raz skúsime. Raz ideš. Daj, ide ešte raz. Len nech ide na doraz ku tým skalám, poď, poď. Poď. Pomaly. Môžeš ešte. Ešte. Dobre. A bez tom ja ti kúkol na tú stranu. Tam nemáš uzavěrku. Ještě raz. Keby neboli skaly, keby to bola hlina. Pomaly, počkej, pomaly. Dobre, dobre. To má automat a jemu to vyskakuje. Čítaj dole mi volá. To má automatické to uzavřít. Poď. Môžeš, môžeš, poď. Len to ľavý. Pomaly. Ľavý, ľavý! Tak, doľava, no. Vyrovnaj pomaly. Pomaly to vyrovnaj. Ešte nie, ešte nech drží ľavý. Opačne, opačne, opačne. Poď, poď. Môžeš vyrovnať chod do koncu. Potlač ho, Jano. Dobre, dobre. Á, už tu nejde. Opačne, opačne, opačne. Opačne. Pravý, pravý. Pravý. Hlavy. Jano, ukáž pravú. Opačný, ber, ešte opačný. Nie, nie, ľavý. Ľavý, naspäť. Tam sú sútra na tej strane. Dobre, poď, vyrovnaj. On to staví tak na gumovom dojele, jak mám být. Tu môžeš polokrajať. Dobre, poď. Ja som dovolím si púťať. Tu. Budeš. Tam sú na vrchu ve svahu. Zavadza. Dobre, nemôžu, ale kolem si tam. Oni si tam Peťo, ber auto. Peťo, odťahni. Peťo, ber auto. Ti to trošku ťukne. Čo? No, nestojí to za to. Alebo len tak ju lízaj. Len tak ju lízni toto z kraja. Dobre. Jdeme! A tu kde stojím já, je skala. Chlapci, utíct.